Dopravný podnik Bratislava v uplynulých týždňoch zhodnotili renomovaní odborníci. Patrí medzi inovačných lídrov a zaraďuje sa kvalitou poskytovaných služieb medzi európske metropoly. Dokonca služby v MHD rástli približne dvojnásobným tempom, ako je sledovaný priemer. Konštatujú to odborníci z prestížneho medzinárodného združenia pre verejnú dopravu so sídlom v Bruseli, ktorých na Slovensku zastupuje Inštitút verejnej dopravy. Od 30. októbra začne platiť na letisku Milana Rastislava Štefánika zimný letový poriadok. V letectve sa mení dvakrát ročne, so zmenou času. Zimný letový poriadok bude platiť do ďalšej zmeny času, teda do 25. marca 2023. Novinkou je let do tureckého Dalamánu, cestovať sa bude naďalej do Lanzarote na Kanárskych ostrovoch, v ponuke ostáva aj populárna Malta. Po poruche trolejového vedenia obnovili premávku električkových liniek 3 a 7 na Račianskej radiále. V stredu popoludní prestali jazdiť električky týchto liniek v úseku Blumenthal-Račianska, Komisárky, stanica Vinohrady. Linka 3 jazdila po náhradnej trati, sedmička nepremávala. V úseku Blumenthal-Račianska, Púchovská, Dbiliska a späť jazdila náhradná autobusová doprava. Modernejšie spotrebiče, vynovené priestory, zdravšia a chutnejšia strava. Aj toto priniesla rekonštrukcia školských kuchyň s jedálňami na Prokofievovej, Dudovej a Turnianskej za takmer 950 tisíc eur. Modernizácie sa doteraz dočkalo už 7 z 11 školských kuchyň v zriaďovateľskej pôsobnosti Petržalky. Zaujímavosťou je, že po prvýkrát v histórii sa môže mestská časť pochváliť aj bezbariérovými volebnými miestnosťami. Karlova Ves navýši kapacitu v materskej škole na Kolískovej ulici. Umožnia to stavebné úpravy časti objektu škôlky, v ktorej sa v predchádzajúcich rokoch nachádzala ubytovňa pre učiteľov. Jej prebudovanie znamená zväčšenie o jednu triedu pre 22 detí. Celková kapacita sa tak zvýši zo 126 na 148 detí. Nová trieda by mala byť pripravená v decembri. V Rusovciach vznikla technická škôlka, ktorá podporuje u detí zručnosť. Jej cieľom je hravou formou podporovať a rozvíjať tvorivé myslenie detí, ich manuálnu zručnosť, verbálne schopnosti, ale aj analytické a technické myslenie. Projekt je postavený na základe skúseností z Českej republiky, kde funguje už 12 rokov. V dielni deti používajú skutočné kladivá, pílky, skrutkovače a ďalšie nástroje. Bratislavské kultúrne a informačné stredisko v rámci systému Open Call ponúka spoluprácu tvorcom mestskej kultúry. Predkladatelia môžu žiadať o technickú, produkčnú a marketingovú podporu, požičať si inventár alebo získať na podujatie priestor koncertnej a výstavnej siene Klarisky. Uzávierka aktuálneho kola predkladania žiadostí je 31. október.